Antigen. Dobrý ujo, Láslo. Je Ildiko doma? No, ne, teraz pred chvíľou odišla. Ste museli minúť na chodbe. To je dobré. Lebo to je vec, ktorú chcem prebrať s vami. V súkromí. No, stala sa taká vec. A bolo by dobré, keby sa to Ildiko dozvedela od vás. Vy ste do mňa zamilovali. Ja som to tak ako tušil, áno, trochu, ale nechcel som to tak ako nejak nahlas, ale teraz, keď to hovoríte takto, tak to normálne som taký trošku akože zaskočený z toho celý. O čom točíte, ujo Lásu? No tak chcete so mnou hovoriť v súkromí, Ildiko o tom nesmie dozvedieť, no tak čo iné to môže byť, Andrejka? Nie, ja som sa rozišla s Gigi. Kvôli mne? No tak ale toto... Neviem, to je taká nepríjemná situácia, je to môj syn, tak je to dobrý nápad. Andrejka, tak ako, čo? No, bože, nie, hej, nie kvôli vám, kvôli Ildiko. S čím som sa rozišla, on o tom teda ešte nevie, ale pochopí to, hej? Ale ja sa najviac bojím reakcie vašej manželky. Chápem, áno, no a teraz ako, čo, on niekoho našiel, že v tom Ašchabáde, Gergej, čo? Tu huslistku, ja som to vedel. Nie, ja som to ukončila. Aha, no tak chápem, ako vzťah na diálku, hej, tak to je také. Ale nie, to by nebol problém. Ildiko je problém. No tak to áno. Ona neustále na mňa tlačí, kontroluje mi SMS-ky v telefóne, oblieka ma do otrasných šiat. A viete, čo je najhoršie? Že keď volá s Gigi, tak mu hovorí také hovadiny a mňa už nebaví mu neustále vysvetľovať, že to je inak. Áno. Ona ho normálne proti mne hucká. Áno. To posledné som nerozumel, ale nevadí to. Ako, čo odo mňa chcete, Andrejko? No, že či by ste tak jemne nevysvetlili, že medzi mnou a Gigim je... Aha. No lebo keď to poviem ja, tak ma zabije. No tak áno. No tak... Sivačky, nevidel si moje kľúče od auta, však neviem ako... Andrejka, čo ty tu robíš? Ešte raz zase máš na sebe tričko, že ti vidím až pupok.